Presúvame sa do ďalšej destinácie a to je Biškek. Poďme sa pozrieť, jak vyzerá taký autobus. Takže premiesňujeme sa aktuálne v rámci Strednej Ázie do ďalšej krajiny. Tentokrát ideme do Kyrgyzstánu, bývalej Kyrgyzsko-sovietskej socialistickej republiky. Toto je náš autobus. Je tam napísaná konečná zastávka Biškek. Má aj kyrgyzské značky. Ideme z Almaty do Biškeku. Táto cesta bude trvať 5 hodín. Stála okolo 6 €. Takže jeden zo spôsobov, ako sa prepravovať medzi krajinami. Prišli sme do Biškeku, prišli sme sem autobusom z Almaty, z okna je vidno Biškek. Tá cesta sem trvala 5 hodín, na tie hranice to bolo asi 4 hodiny, na tých hraniciach sme strávili cca 40 minút vybavovaním nejakých formalít vstupných. Bola tam nejaká drobná prehliadka, nič vážne. Na hraniciach sme vybavili hneď SIM-kartu a zámenu peňazí, len tak pre zaujímavosť. SIM-karta s neobmedzenými dátami na týždeň vyšla nejaké 3 € a zámena peňazí v podstate bola kurze 1,90 € kyrgyzských somov. Čo je zvláštne, tak v Kyrgyzsku sa posunul čas oproti Kazachstanu o hodinu dopredu a ideme aktuálne na autobusovú stanicu, kde vystúpime, ideme sa ubytovať do hotela. Taká zaujímavosť, Biškek je hlavné mesto Kyrgyzska, bývalej Kyrgyzskej sovietskej socialistickej republiky a má zhruba 1 milión obyvateľov. Krajina bude pravdepodobne zaostalejšia, ako bol predchádzajúci Kazachstan. Autobusové stanice, odkiaľ sme sem prišli, z kazachského Almaty. Máme batožinu na sebe a ideme do hotela. To vyzerá hotel v Biškeku, poďme sa pozrieť. Pán Krajčovič. Biškek. Mi volá čo hovorí, aj v polievku mám dosť. Tomuto jedlu sa hovorí plov. Je to národné jedlo v Strednej Ázie. Tu sa hovorí lagman, je to takisto národné jedlo Strednej Ázie, najmä Uzbekistanu, Kyrgyzska, Kazachstanu, ale z týchto dvoch je tradičnejší plov, ešte tu chýbajú repeličie vajíčka. Aj tam, v jakom si meste? Leningrad. Leningrad? Takto vyzerá námestie v Biškeku. To je socha Manasa, to je hlavné námestie. A vzadu máme krásne 5000-ky Národného parku Ala Archa. Manas, kyrgyzský hrdina zo starých kyrgyzských eposov, ktorý bojoval za slobodu kyrgyzského ľudu. Veľká vlajka Kyrgyzska. To sú nezmyselní strážcovia vlajky. Tak to vyzerá hlavné námestie v Biškeku. Títo dvaja sú strážcovia vlajky.
vysoký. No, teraz to zaujímavé. Ale pozri, aký Nordic Walking. Sme na túre v Národnom parku Ala Arča. Ideme aktuálne na výstup na Račikovú chatu, tá sa nachádza týmto smerom. Je to zhruba nejakých 3300-3400 metrov nad morom. Teraz sme asi takých 3000, takto vyzerá prostredie, krásne hory. Už za nami sú 4000, až do 5000 sa to ťahá. Je apríl, snehu trošku pribúda s nadmorskou výškou, ale stále je to v pohode. Sme vo výške 3200 asi, 3250. Ideme na Račikovú chatu. Za nami je Úruk, kyrgyzský sprievodca. Už sa nás zaťahlo, ale ideme ďalej. Ešte nejakých 200 výškových a sme v cieli. Kyrgyzsku. Po 3,5 hodinách dosahujeme Račikovú chatu vo výške 3000. Koľko to máš? 3350. Podľa tohto pána je pomenovaná Račiková chata. Raček Vladimír Josifovič. To sú tabule ďalších. Áno.
Takže sme aktuálne na Račekovej chate, ktorá je vo výške 3370 metrov nad morom v Kyrgyzstane. A túra sem trvala cca také 4 hodiny. S prestávkami to bolo trošku dlhšie, ale čistej chôdze to bolo 4,5. No a táto chata sa volá Račeková chata. Z tejto chaty sa potom chodia výstupy na okolité 4000-ovky, ktoré sú tu. Pík učiteľa napríklad 4500 a ďalšie okolo 4800, 4700. Tomáš? Račeková chata teda je pomenovaná po jednom z komunistických alebo socialistických horolezcov, ktorí tu teda pôsobili a pravdepodobne teda sú za tým, že sa tu nejakým spôsobom budovali aj tie turistické trasy pre ďalšie generácie, takže toľko asi k tomu menu Racek. A ešte najdôležitejšia vec asi dnešnej túry je to, že môžeme povedať, že sme prvýkrát v živote uštvali nášho gajda. Uštvali sme nášho mestného gajda Kyrgyza, ktorý nám nevládal a ktorého sme museli my čakať. Takže... Asi toľko a teda veľká spokojnosť. Skúsenosti sa prejavili. Áno. Tak to vyzerá Račeková chata. А вот это что такое? Да, это кто-то из клиентов. Ну, кто-то водит сюда людей просто. Sme v Račekovej chate 3400. Za nami kyrgyzská vlajka. Jej logo reprezentuje hornú konštrukciu jurty, typického kyrgyzského bydlia. Račeková chata. Toto sa robí výstupy na okolité 5000. Zahajujeme stúpanie dole, ktoré je ešte náročnejšie než stúpanie hore. Vzhľadom na to, že sa šmíka, terén je taký, aký je. Pád stále zamrznutý na ceste na túre. To je buránska väža. Väža Burana z 11. storočia nášho letopočtu. V pozadí zasnežené vrcholce Ťanšory. Môže na takejto ceste ešte natáčať.
Aktuálne sme prišli k jazeru Issyk-Kul, ktoré sa nachádza tam. No a dôvod, prečo sme sem prišli, je ten, že budeme spať v tradičných nomádskych jurtách. My sme sa cítili ako nomádi a za nami je naše ubytovanie na dnešnú noc. Poďte na dnešnú noc, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. A takto vyzerá noc, alebo takto vyzerá jurta, tradičná kyrgyzská. Na vrchu je konštrukcia jurty a je to národný znak Kyrgyzska, majú to aj v ich národnej vlajke. Takže nachádzame sa pri jazere Issyk-Kul, ktoré sa nachádza na severe Kyrgyzstánu. Je to druhé najväčšie vysokohorské jazero na svete, po Titicaca, ktoré je v Peru. No a čo je zvláštne, táto voda není úplne sladká, ale má určitú slaninu, alebo salinitu. A tá salinita teda je na úrovni len nejakých 0,6%, čo je rozdiel oproti klasickým moriam, ktoré dosahujú slanosť na úrovni 3 až 4%, ale existuje jedna ešte výnimka, to je Mŕtve more v Jordánsku, ktoré má dokonca až 33% salinitu, práve preto sa v ňom nedá plávať a tá voda vás zanáša. A čo ešte zaujímavé, že keď sa bavíme o slaných jazerách, tak toto jazero Issyk-Kul je druhé najväčšie slané jazero po Kaspickom mori na celom svete. Takže ešte doplním, taká zaujímavosť, toto jazero patrí k hlbokým jazerám. Najväčšia hĺbka, ktorá je tohto jazera, je približne 70 metrov. Takže radí sa medzi hlboké jazera. Ešte poslednú vec by som doplnil, čo sa rozlohy týka. Toto jazero je asi 180 km dlhé a 60 km široké a svojou rozlohou extrémne pripomína napríklad taký Nitriansky kraj na Slovensku, aby ste si vedeli približne predstaviť jeho veľkosť. Toto je náš jurtový kemp. Pozrite sú vrchy Tianšanu a tam je Karakol, kde ideme zajtra. A jazero Issyk-Kul. A za tými kopcami na druhej strane je Kazachstan.
Štefánová jurta. William, zakývaj. Jo. Tu som na strane. Paráda. Sme aktuálne v kaňone, ktorý sa nazýva Skaska kaňon. Je to jedna z atrakcií alebo jedno zo zaujímavých miest, ktoré sa chodí pozerať v Kyrgyzstane. Ako môžeme vidieť, za nami je jazero Isyk-Kul, čiže sa to nachádza kúsok od jazera Isyk-Kul. Je to medzi Bokombajevom, dedinou Bokombajevo a Karakolom. Dá sa tu robiť okrem zaujímavých a epických fotografií aj nejaká krátka, naozaj že krátka túra, nechcem to nazvať túra, skôr prechádzka. Sú tu fakt krásne výhľady, pripomína mi to Rainbow Mountains, čo je na Islande. Môžete vidieť tie hory za nami, sú rôznych farieb. Keby ešte bolo slnko, tak tie farby hrajú lepšie kontrasty. Takto vyzerá príroda v Kyrgyzstáne. Tam je chodník, aha. Vidíte tú cestičku? Tam je taká, sa točí a ona potom ide do hora. Prípada, aké by boli tu. Geroj Sovietskeho Sajuza.
takto vyzerá ubytovanie v Karakole. Takto vyzerá naša izba. Tomáš a William. Dokonca je televízor a takto vyzerá kúpeľka. No a toto všetko za 10 € na noc. Toto je barania hlava, jeden z pokrmov, ktorý sa konzumuje v Kyrgyzstane. Say hello. Say hello. Aha. Jedna z atrakcií, ktorá sa dá robiť v Kyrgyzsku, že sa dá ísť na trekking na koňoch. Máme gajda, toto je náš gajd z Kyrgyzstánu. Amir. A zobral nás takto na kone. Sme 4 aktuálne aj s gajdom a máme takú 4 až 5 hodinovú túr. Za nami sú vysoké hory, sú to také 4000-ovky tie zasnežené a takto vyzerá príroda. Sú tu lúky, lesov je tu pomenej. A len tak pre zaujímavosť, takáto aktivita vyjde na nejakých $30. A toto sa mi zdá, že je kobila. Tá vilova, ne? Čo to nemá lóka. Chcel by si niečo odkázať? Že je to perfektný zážitok. Prvýkrát tak normálne som asi na takejto výletnej vychádzke s koňom. Takže perfektné, určite odporúčam. OK. Video? Yeah. Takže takto vyzerá jazdenie na koňoch v Kyrgyzstane. Krásna príroda za nami. Je to jedna z hlavných aktivít, ktorá sa tu dá robiť. Tuto náš guide sa vie o to postarať. Viem dať na neho kontakt. A tento môj koník... What's the name of other horse? Kızıl. Kazal. Tento koň sa volá Kazal. Takže veľmi zaujímavá a celkom dostupná lacná alternatíva. Čo robiť v Kyrgyzstane v takomto období. No som zvedavý. Asi. What is the height of the...
riadne srdcia. Tomuto útvaru sa hovorí Seven Bull Rocks, čiže 7 bičích skál. Hallo. Здравствуй. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Ahojte, vítame vás v kanóne Jetty Ogus, čo po kyrgyzsky znamená 7 bíkov. A ako vidíte za mnou, tak sa tu nachádza 7 takýchto skalných útvarov z červeného pieskovca, ktoré sa teda rokmi vyformovali do takejto parády. A jedna z týchto skál úplne na začiatku sa volá Zlomené srdce, ktoré vidíme tam na začiatku, aj keď teraz úplne nevidno, že prečo je to zlomené srdce, ale tie skaly sú ako keby oddelené takou puklinou, takže a preto sa to tak nazýva. Hello, как тебя зовут? Мой зовут Баймурза. Пармезан. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы понимаете русский? Takto vyzerá autobusová stanica v Karakole v Kyrgyzsku. Sú tu iba 3 destinácie. Prvá je Biškek, hlavné mesto, druhá je Čolpon Ata a tretia je Bialičky.
sa hovorí bez lásky a obedu, ale že totálne. Ty vole. To je porno. Extrémne plítke, asi kilometr by som musel kráčať, aby som si zaplával. Ale voda príjemná, nejakých 18 stupňov podľa mňa. To by úplne v pohode by sa dalo v tom plávať.